Takže zdravím vás v tomto videu si zahrám Obibuduju Lose FPS a idem si získať 10. win, mám 9. A tu je tabuľka, v tabuľke som actually teraz nebehol mi, začal som 50. Dobre, až môžem ísť na to. Bude to dosť dlho, bude tu niekde môj nick a bude tu koľkokrát som spadol do jednu na jednu nohu, druhú na druhú nohu. A na minulom videu bol veľmi, čo ma teší, že prišiel. Idem to získal kusku, že zabím čiastočne. Takže idem to odskakať. Som tu dneska sám, nikto tu mnou není. Ten na mnou bol neviem Majko, ale teraz som tu sám. Idem to vyskakať. Nemám tu zatiaľ ani speedcoilu, ani nič. Nejsou obuxy na to, keď sa pozorím. Iba 19 obuxy, potrebujem 39. Nemám spávať. Tak snad takedy bude, keď budú obuxy. Keď. V gulke mám možno 13 obuxov, tak. Takže tam mi to nebude stačiť. A ukážeme si tu aj taký menší bug, ktorý stále funguje, keď neviete skákať kľúčkou. Možno bavnú, že tam vie, ale ste to neopadlo. Aj nikto z tej gulky, kde je to... Z jeho gúbky, kde opavujú to tuhu. Tomu dávam po 5 hodinovom týme, to je veľmi, asi už sa aj vydal. Lebo ja mám a koľko padu mám po tomto. Koľko to je double jump? Keď to nespadnem boss. To máš veľmi zlatáva divačnú typu, aby to hľadalo vytvorený táto. Ja to zlatáva nemusím. Oba. Jedno video je už na kanále. To bolo, čo som tam povedal kľúčové 599. A tu chcem vyhrať Robuxy. Viac robiť vypečené. Takto pomaly. Tak, tu to je zhotovné. Číslo 2. Ja mám to. A kobičko je ľahké. Nejaké časti sú tu kúsik ťažšie, no ale... Lebo som už pečil. Nechce ju cez oko, takže kobičku by mi nemalo byť potom. Ani potom to ani funguje. No tam aspoň 50 minút, keď sa podajú z tieto takedy. Mám aj shot z toho, čo veľmi bol na minulom videu. Ja som ho to tu nemal. Dobre, mám to nie. Hej, to sa proste nedalo. Hej, to je chyba ja. Neobskočím. Alebo? Ne, nejde. Teda. Myslím, že by to mohlo ísť. Tak. To má zaujímavé, keď nezaberiem tu tento checkpoint. Zmenia sa. Keby som takto došiel bez zbraní checkpointov. Keď doberiem checkpoint, bude to fungovať. Dá sa nižšie a... OK. No, nebudem bať checkpoint, nie. Tak to budem nechávať checkpoint, nie. Tak to som nebude čakať. No tak fajn, ako môžem bať, ale nie to znam. Asi budem, ja som tu pod 20, to už nemal byť. Ako šťačujem to si, no to je jednoducho. Tak. Tu idem, tak, a tu ukážem ten,
2 alebo 3, alebo neviem. Prerazíte tu na tento most, keby. Pôjdete po týchto kopcov. Pôjdete sem. Tu máte isto pekne, dopadnite sa. A tam na konci je taký portál. Keď správne postavíte a ten, že sa trafíte, tak skipnete to. Nemôžem pokotovať. Tam ten tak pôjde aj, musím to mať. To je dole. Úzkou. A škola. Tu sa to už začína sekať, ale nie to, že by som to nedal. Tak, môžete tu zahovať. Kľudne. Meno bolo na začiatku videa a bude aj v popisku. Tak. Tu sa to dá obskakovať, ďalšia vec. I z tejto strany, i z tejto strany. Tady predtým obskakovať. Sekať. Ale ne, tak si už som to jedol. Nechceme sa dať extrém, samozrejme. Posunuli to? Ale počkaj. To? Ešte niečo nezdá. Neviem, či máme 12 FPS. Tak sa mi to nezdá. Nemá sa to mať menej? Wait, keď skipnete checkpointy, napríklad skipnete tie checkpointy a potom si zaberáte, tak Exceli sa nezapočíta toto, že odkiaľ ste išli, ale to je, kde ste obali checkpoint, iba tam vám bude, ostatné nie. To je dobrá vec. Dobre, a toto bude môj 10. win. Tabuľka nie som asi stále na tom veľmi dobre. Kde je tabuľka? Kde som ja? Ešte 9. Aha, tak posledný vám ja posuniem. Dobre, toto video bude ukončené, snad ste si ho užili. Budú ďalšie. Cez týždeň neviem, ale sobotu nedelu určite. Dobre, takže čau čau.